Enderman. Ide po mne. Dvaja! Pomôž mi! Nie, nemôžem mu vedieť, mám strašne veľký level, Radek. Ježiši, ja idem do vody. Dobre. Ty vole. Dobre, Radek, díky. Ešte jeden. Zabij ho. Tak, tu máte chlebík. Tak, dal som villagerom chleba. Však farmu máme. Je zasa streda. Pusti si memky, bo bude beda. Hej. No tu pre tebe, len čakaj. Enderman. Ide po mne. Dvaja! Pomôž mi! Nie, nemôžem mu vedieť, mám strašne veľký level, Radek. Ježiši, ja idem do vody. Dobre. Ty vole. Dobre, Radek, díky. Ešte jeden. Zabij ho. A Petržlen. A toto máš 16 nábojov. A normálna pištol má 12. A to je česká zbraň, čo mám. Vieš, jak to viem? Lebo tam píše CZ. Baklažan, učiteľnica. Jak sa má baklažanová učiteľnica? Kopec, ty ho nevidíš? Nemáš ho načítaný? No? Neviem. No, máš šťastie, že to tak nešlo. Teraz 3 hodiny budem takto chodiť. Takže jak vidíte, získal som si diamantové veci, keďže som obchodoval s villagermi. Vidíte? Vylevených typkov. Typek diamantový. Ďalší. Tu je ďalší, mám nástroje. Takže takto som si dobre zarobil. Mám parádny armor. Aj nástroje. Teraz idem strieľať tu. Aj konia môžem zabiť. A kosnejšie. Takže dajte like a odber.